Stránky za normálnych okolností sú 2D, hej? Ale keď sa babráme z position, môžeme sa stretnúť s takými takmer 3D fenoménmi. Ako napríklad, že elementy sa začnú prekrývať, keď ich posúvame pod seba. Tak ktorý sa zobrazí ako prvý, keď ich naskladáme na seba? A čo spraviť, aby sa ten, ktorý sa zobrazil prvý, nezobrazil ako prvý? Ak nechám... Znova, pozrieme si túto našu... Tento náš model layoutu stránky. Ja odstránim visibility hidden, nech ich pekne všetky vidíme. Jej... Dajme tomu, že zruším aj ten background. Jej. Jej. Nech je jasne vidieť, ktorý je ktorý. Dobre, teraz poposúvam elementy, aby sa prekrývali. Wrapper section. Dám mu position relative. Potom otlačím ho zo spodu o 70. To znamená, že o 70 pixelov vystúpa smerom nahor. Aside. Dám mu position absolute. Dám mu napríklad top. 58 pixelov a left 0 pixelov, refreshnem a odišiel niekam preč, lebo možno v wrapperu sme zabudli aj position relative. Bam, big, big, bam, bam, bam. Vidíme, že sú naskladané na seba. A vidíme, ako sú naskladané na seba. Elementy, ktoré v HTML prídu neskôr, sú vyššie. Header prišiel najprv v HTML-ku, hej? Header, potom section, potom aside. Aside je posledný a zobrazuje sa najvrchnejšie. Toto môžeme zmeniť, tieto pozície pomocou vlastnosti z-index. Pridáme tomuto elementu section z-index 2. A zároveň pridáme elementu aside z-index 1. Element, ktorý má vyšší z-index, sa posunie na vrch haldy. Hej? Zobrazí sa vyššie. Section má teraz vyšší z-index a preskočí ponad element aside. Teraz máme jasne nastavené vzťahy medzi elementami pomocou z-indexu. Povedzme, že chceme posunúť header dopredu. Jeden by si myslel, že ak spravím wrapper header a dám mu z-index 3, vyskočí hore. Avšak refreshujem a nič, stále je dole. Prečo je dole? Pretože z-index patrí medzi, v podstate medzi tie, v istom zmysle patrí medzi tie offset atribúty top, left, right, bottom z toho titulu, že pokiaľ element nemá position, z-index je ignorovaný. Čiže hodím mu position relative, header, bam, vyskočil, prebil všetko ostatné. Ak skočím section, dám mu 4, bam, section teraz vyhráva. Vyššie číslo vyhráva. Ak chceme nakúknuť pod to, ako to vyzerá, môžeme si pridať ďalší CSS atribút, opacity. Napríklad každému z týchto elementov pridám opacity 0,8. Môžem napísať 0.8, 0,8, alebo môžem napísať iba 0,8 a to je to isté ako 0,8. Opacity je nepriesvitnosť. To znamená, že element je na 80% nepriesvitný a na 20% priesvitný. Opacity totiž sa zadáva od 0 po 1, kde 1 znamená 100% nepriesvitný, 0 znamená 100% priesvitný, 0,8 znamená 20% priesvitnosť. Takže teraz vidíme, ako sú pekne naskladané na seba. Pri farbách sme si tiež ukazovali background alfa kanál, hej? Napríklad, tento element má svoje RGBA. Ak kliknem v týchto developer tools na tento štvorček, tak sa otvorí color picker, kde ja môžem si nastavovať, kde si môžem ukázať, ako sa mení alfa kanál podľa toho, aké číslo mám tu zobrazené. Je rozdiel medzi menením presvitnosti pomocou opacity a RGBA. Totiž, keď mením túto prehľadnosť pomocou RGBA, je to prehľadnosť background farby tohto elementu, text zostáva rovnako výrazný. Možno by to bolo zrejmejšie tuto dole. A ja zoberiem si section, inspektnem si element a section, zmením mu farbu textu na black, čiernu čiernotu. A teraz budem meniť, kliknem na tento štvorček a budem meniť alfa kanál na jeho pozadí. Hej, nechávam zmiznúť a text je ale stále rovnako čierny. Ak by som však menil, hop, toto mali byť 3 nuly, aby to bolo po správnosti. Ak by som však menil opacity tomuto elementu a postupne ho budem dávať dole, vidíme, že mizne nám spolu aj text. Čiže opacity nechá zmiznúť kompletne celý element aj s jeho obsahom, kdežto keď meníme iba RGBA hodnotu, tak to nechá zmiznúť, nechá spresvitnieť iba background.
To je dôležitá vec na zapamätanie si. Mimochodom, čo sa týka Z-indexu. Ak náhodou budete nastavovať Z-indexy v starom Explorery a nebude to fungovať a budete strhať vlasy, že prečo preboha, tak niektoré Explorery potrebujú, aby nie len samotný element, ktorý chcete prekryť, mal nastavený Z-index a position, ale aby aj jeho rodič mal nastavený position a Z-index. Čiže ak Z-index nebude fungovať, skontrolujte si, či má nastavený. Ujistite sa, že rodič má taktiež nastavený position a taktiež nastavený Z-index. Dobre, ešte existuje position fixed, ktorú si môžeme ukázať napríklad na tomto elemente badge, ktorý má position relative a ja ho zmením na right 20, ale hlavne čo chcem zmeniť je position absolute na position fixed. V tomto prípade element scrolluje spolu s nami, hej? Takto sa robia tie otravné, nechutné headery a footery, ktoré scrollujú stále spolu s vami a zavadzajú vám vo výhľade. Keby znova jukneme na tú list parts stránku, tak tu hore sa im zobrazuje takáto navigácia, ktorá síce neskroluje našťastie s vami, ale keby ju chceme odžubať, tak veľmi ľahko môžeme. Zoberieme si tento nav a má position absolute a width 100%. Ak však ja je hodím position fixed a začnem scrollovať, tak scrolluje spolu s nami. Jedna vec, čo si treba zapamätať pri takýchto position fixed a position absolute. Elementy musia mať natvrdo nastavenú width hodnotu, šírku. Ak by som toto vymazal, tak element bude mať iba presne takú šírku, ako naozaj potrebuje. Ale v tomto prípade chcem alebo oni chcú, aby to bolo na celú šírku stránky, takže musíme natvrdo nastaviť width 100% a už je to celé pekné, krásne, nádherné. Ale sme dobre hackli. Motherfucking hackers, biatch. Dobre, to bol position. Máme zbehnutý relative, absolute aj fixed. Jedna vec, ktorú chcem ešte ukázať v rámci position je, ako vycentrovať element, ktorý má position absolute. Keďže position absolute vytrhneme von z toku, z flowu dokumentu, nemôžeme použiť margin auto fix, pretože ten sa spolieha na flow. On na základe toho, ako plynú dokumenty, ako plynú elementy v dokumente, dokáže automaticky dopočítať margin. V momente, keď element vytrhneme von z toho toku, tak je stratený. Zoberme si tento náš spodný post footer. Pozrime sa na jeho kód. Post footer je centrovaný pomocou margin auto a má nastavenú šírku. Ešte pre väčšiu zrejmosť dáme mu BRS background. A pre istotu mu rovno nastavíme nejaký vysoký Z-index, aby sa nestalo, že by ho prekrývali nejaké iné elementy. Teraz, dôležitá vec, zmením mu position na absolute. Vytrhnem ho z dokumentu, po refreshi stránky je zarazený na ľavú hranu svojho rodiča a vôbec nie je nastred, napriek tomu, že sme mu nastavili margin auto. Teraz to nefunguje, lebo má position absolute vytrhnutý von z dokumentu, z toku dokumentu. V tomto prípade by ste si mohli povedať, však čo, aký problém, tak otvorím si inspect element alebo čokoľvek, nastavím si, selectnem si môj post footer a dám mu nejaký, neviem, left, to je 100 pixelov a budem sa snažiť, tak to si ho napozicujem nejak približne na stred. Výborne, mám ho v strede, nie? Paráda. Ako by som vám to... Prd ho máte v strede. Pretože čo ak má návštevník stránky menšie rozlíšenie? Zmenším stránku a už váš fixne nastavený left nejakých 200 neviem koľko pixelov nefunguje, pretože pri menšom rozlíšení jednoducho zostáva fixne taký istý left. Spôsob, akým sa toto rieši, je, že zmeníme left na 50%. Avšak teraz element je hodený príliš vpravo. To z toho dôvodu, že on zoberie ľavý horný roh toho elementu a ten nastaví na 50%. Čiže ak by sme chceli tento element naozaj vycentrovať, musíme nastaviť tento stredný nejaký bod toho elementu na tých 50%. A to môžeme dosiahnuť tak, že jednoducho spravíme škaredý negatívny margin a posunieme tento element smerom doľava o polovicu šírky samotného elementu. Čiže ja spravím margin left minus 350 pixelov, pretože viem, že element má 700 pixelov celkovo. Toto je jeho polovica, to znamená, že stredný bod elementu nastaví na pozíciu 50% a tým pádom sa element vycentruje. A bude naveky vycentrovaný na akomkoľvek veľkom rozlíšení. Alebo akomkoľvek malom rozlíšení. Takže máme position fixed, máme position absolute, position relative, vieme ako nastaviť Z-index,
a vieme vycentrovať absolutely positioned element pomocou nastavenia left na 50% a margin left minus polovica šírky. Kablemo! Sme position done! Motherfucker! Brrmaa!